Dobre, čaute ľudia. Takže teraz som na Tomášovom telefóne a Tomáš sa vám chce odhaliť, tak môjde dať odhalenie. Dobre, a takto vyzerá Tomáš. Máme video. Nehaj mi to, nehaj mi... Dobre, máme tu auto, ktoré ideme teraz testovať. Daj mi to. Choď, to auto ide samo. No, terén zvláda. Terén dobre zvláda. Počkaj mi ovládač. Zapni ovládač. Zapni ovládač a daj mi ho. To je môj kameraman. Lenže teraz držím mobil ja. Neviem prečo. A daj mi to. Ale veď ja som. Ty si kameraman. Čaute ľudia. Ty si kameraman. Ja som. No dobre. Dobre, idem natočiť. Počkaj. Dobre. Zvláda to aj kamene, šupraky. Pohoda. A keby ste sa niekto pýtali, tak to predné koleso je mäkké. Všetky sú mäkké, aby to tak zvládalo nabiť. väčší terén. Dobre, a potom pôjdeme na bicykli, zoberiem si na príľubu túto Všetky sú úplne kameru a budeme natáčať. Pojeme. A poď. Nejde Je moc to rýchlo. veľmi kvalitné, predávame to auto za 5 €. Ale nejde moc rýchlo pre nadšencov rýchlosti, ale je dosť terénne, takže a dosť dobre skáče. Takže my nejdeme do dediny. Takže pre tých, čo by si ho chceli kúpiť, zvláda pekne terén. Pozrite sa napríklad, nevysekalo sa. No a už áno. No dobre, ale ako... Počkajte, posnažím sa vyparkovať. Dočkaj, parkujem. Počkajte, parkujem. No, a už som doparkoval. Nikam nejdeme. Ale veď my nejdeme Je to do veľmi dediny. kvalitné, pozrite sa na to auto. Ale nejde moc rýchlo. Je stavané do terénu, takže nejde moc rýchlo. Doma mám ešte 3 autička stavané do terénu, ktoré sú aj poriadne rýchle. A pozrite sa, presne pojete takto, a potom dáte takto. Ale napríklad kameraman nestíha, takže nech zauteka trocha. Nenarážaj autičko, nenarážaj. A poďme. Keď si stávame na terén, tak počkaj, tu máme veľké kamene. Vyskúšajte z kopca. Trapíš sa, čo? Trapíš sa. Ježiši, to sa po spatečku nechťa. Nevieš to ovládať. Viem, ty nevieš ovládať auta. Toto nejde. Naopak, počkaj, takto. Ejde to? Tento polož. Dobre, uvidíme, jak zvládne takúto želbinku. Ježiši, naopak som to dal už zasa. Nevieš to ovládať. Ty Dávaj. to nevieš ovládať, počkaj. Tady sa nechodí, to máš tady. Ale chodí, taďal sa chodí. Počkaj. Nejde to Dobre, moc rýchlo, ale pozrite sa. Dá sa to prevalovať. Vidíte, je to s tým aj zábava, ale ešte doma máme strašne rýchle auta. Aj u nás. Takže keby ste chceli ďalšie odhalenie týchto autičiek, tak musíte dať aspoň 100 lajkov, 100 odberateľov. A keď dosiahneme 100 odberateľov, tak dostanete ďalšie odhalenie mňa a môjho kameramana a natočíme nové video, keď